Дякуємо, Словенсько, за вашу гостинність. Дякуємо, Словенсько, що стали нашим другим домом. Thank you, Slovakia, for your help to Ukrainian children. Дякуємо, Словенську, за вашу добровольницьку працю. Ukrajinskí učitelia s prideleným dočasným útočiskom začali dobrovoľne edukovať deti, ktoré boli pre ruskú agrésiu nutené opustiť svoje domovy. Týmto spôsobom samotní utečenci našli cestu, ako poskytnúť pomoc tým najzraniteľnejším spomedzi nich. Ukrajinskú školu v evakuácii podporili UNICEF a Cambridge International School. Bratislavská škola poskytla svoje priestory, aby Ukrajinci mohli pokračovať vo vzdelávaní. Pre rodiny, ktoré momentálne nie sú vo svojej krajine, je to veľmi ťažké. Je to obzvlášť náročné pre mladých ľudí, pretože rastú a sú zraniteľní.